Híreink következnek, Janka kezd. Na pondelok predpoludne zvolal primátor mesta do svojej kancelárie 35. mimoriadne zasadanie mestského zastupiteľstva. V interpeláciách poslancov rezonoval hlavne 3. stupeň povodňovej aktivity na rieke Bodva a preventívne opatrenia na ochranu majetku obyvateľov priľahlej časti mesta a mestskej časti Budulov. Hlavnými bodmi zasadania bol návrh na schválenie doplnku k územnému plánu mesta, ktorý sa týkal časti pozemku medzi Budulovom a Mokrancami, kde by mali byť v blízkej budúcnosti inštalované články fotovoltaickej elektrárne a zmenu územného plánu v prospech výstavby terminálu regionálnej električky. Poslanci zmeny jednohlasne schválili. Ďalším prejednávaným bodom bol návrh zámeru výstavby nízkoenergetického bytného domu na sídlisku, kde investor plánuje výstavbu 24 bytov systémom Velux. Aj tento návrh poslanci odsúhlasili s dodatkom, že so stavbou sa musí začať do 3 rokov. Ďalej schválili aj odkúpenie pozemkov pod mestskými komunikáciami od súkromných vlastníkov. Na zasadaní mestského zastupiteľstva sa zúčastnilo 9 poslancov. Ďalšie mimoriadne zastupiteľstvo primátor mesta zvolal na zajtra.